Čaute ľudia, u dnešného videa ja vás vítam a je tu zase Chajna, ako vidíte, po dlhej dobe a dneska vám ukážem presne 5 vecí, čo sa dá vyrobiť z redstone. Takže pohodlne sa ucaďte, dajte odber a like a už nebudem zdržovať, ideme na to. Kde by ste mysleli, že je tajný vchod? Tu, alebo niekde tu, alebo tu. Napíšte mi do komentára, že či si myslíte 1, 2, 3, 4, 5 alebo 6. A správna odpoveď je 5. Funguje to jednoducho. Dva lepkavé písty, bloky, redstone a ukrytá páčka. Tu bola jednotka, ale vyzerala hrozne, tak som ju zničil. Žaba. No. A ideme na druhú. Takže rád vám poviem, že sa vám páči môj merch, áno, je tu Chajna. Keď ste nevideli short, tak mám merch, preto trochu zdržujem, ale no, ideme na druhé. Tento stroj nemám postavený, lebo nie je tak jednoduchý na stavanie, takže vám ho radšej ukážem. Nie je najťažší, ale ani jednoduchý. Dáte tú vecičku, neviem ako sa to volá, aj tu, a tu, a tu. Teraz to spojíte takto, takto, takto a takto. No, vyjde vám z toho taký obdĺžnik. Teraz všetko zapnete na maximum. Môžete aj hociak chcete, ale ja väčšinou zapínam takto. No. Ďalej tu dáte píst a hociaký blok, napríklad ja dám drevo. No. Ďalej tu dáte páčku. Tak. A ju zapnete, vypnete. A keby ste sa nudili, môžete sa pozerať, ako odsunie blok, prisunie späť. Odsunie, prisunie, odsunie, prisunie. Ale je to iba také na pozorovanie, nič to nerobí. A môžete to vyskúšať a môžete to upraviť, že aby to dačo robilo. Ja neviem. No, ideme na tretiu. Nudíte sa? Keď sa nudíte, tak si postavte jednoduchú trampolínu. Je automatická, takže si tu normálne sa postavíte a zapnete, vypnete, zapnete, vypnete. A toto vždy robíte a vás to vystreďuje. No, do srandy a ideme na poslednú, no vlastne štvrtú. Takže ideme na to. Tá je jednoduchá, ale zabudol som ju postaviť. Takže dáme tu TNTčka. To je pre tých, čo majú radi pranky. Takže pre
každého, veď kto by to nemal rád. No, dajte ich tu, môžete aj okolo nejaké schody. To je iba tak na okrasu. No, a keď chcete niekomu urobiť tento prank, tak dávajte si bacha, že nech nejde z tejto strany, lebo to uvidí to TNT. Tu dajte tiež nejaké drevo, môžete, ale nemusíte dať aj tu slaby dajaké. No, krásne, nech je to pekné. No, a teraz tu dajte redstone až tam, kde ste vy, a tam dáte páčku alebo tlačítko, to je jedno. A voilà, váš prank vyjde, keď ho zavoláte, nech sa tam postaví. Alebo tam, alebo na tú plošinu môžete dať diamant a tam pôjde. No a ideme na posledné, 5. A musím sa vám priznať, že som vám trochu klamal, lebo to posledné nie je o redstone, ale o super hre, čo ju pozná každý. No, tak poďte za mnou. Postavte si hociaké hokejové ihrisko, to je jedno aké. Ja tu mám takéto. A dajte si napríklad toto tu zviera. A dajte do ňoho ďat. To je jedno, aký, ja použijem ten najtrvší, najšmikďavejší. Tak. A teraz iba zoberiete, neviem, toto, hociakú paličku a hráte. Tu moju obľúbenú hru hokej. Je obľúbená, pretože ju neviem hrať, takže keby na nej bolo dačo zlé, ja neviem, že je to zlé. Ale radšej miesto pavučiny dajte železo, lebo sa vám tu zasekne ako mne. Choď von. No. To by pre dnešné video bolo všetko. Dúfam, že sa vám páčilo. A ešte vám chcem teraz ukázať moje umelecké dielo, čo som postavil už nejako dávno, ale stavil som to 3 roky. A je to Titanic. Možno ten Titanic poznáte z môjho shortu, ale neukázal som tam stroj, čo je dole v Titanicu, čo má poháňať celý Titanic, iba nepoháňa, lebo to by ste bez modu chceli veľmi veľa, takže tak, je tu Titanic, idem dole, tu cez toto, tu do uličky, páčka. Dúfam, že sa mi tie stroje zase nepokazili. Takže ideme sa na to pozrieť. Fungujú. No, použil som ten istý stroj, čo poháňa všetko.
Takže je to pôsobivé podľa mňa. Je to tiež na také pozeranie sa, je to iba dekorácia, ale inak v pohode. Že? Že? A, aj toto je taká menšia trampolína. Trochu ma to odraža. Takže dúfam, že sa vám to páčilo. Dajte mi odber, like, veľmi mi to pomôže. A kliknite aj na zviditeľnenie a to by bolo pre dnešok všetko. A možno sa čudujete, prečo mám v Minecrafte iné skiny, ale to preto, lebo niekedy hrám na iných herných konzolách a tam mám iné skiny. Tak preto, aby ste vedeli, takže čaute.